Aha, už to tvári, neviem. Milovanie v daždi! Milujem! Jedlo som ti po zrážku, ale v pohode. Shit! Ja už to ti neboli zmlákať. Pozri, aha, kameru ísť. Blázd máš fán! Blázd máš fán! To je láska, čo? Počkaj, padá mi na ramok. Popraviť na ramok. Ja to dám na pocket. Zase. Kačka zo zadu! Počkaj. Neodolne sa ti prieba. Škoda, že to není fér. Dávaj jednu. Ešte. Ja, nebo porídi. Je po chrbate. Ja, moja rič. Ti vás to roztrhal, čo si kokot. Čo má byť, vieš? Tak z hororu. Dávaj. Beri Dej mi ju a dám na šupu. a do vysokej trávy. Chodíš do asi. Pozri, ja. Čo sa voláš po zemi? Čo si najebaná? Čo? Pozri nohu. Ja ti ju nedržím. Ja mám pamäťku, už nemám. Pozor, Ja! No daj mu Vicky. A tancujeme hokikoky, tancujeme hokikoky. Dáš to na led? Na pocket. Počkaj, bližšie, no teraz. Rozbíni sa u jednu kopaň. Moja žije. My sa vzdáva. Rozbíni sa